Vítajte v novotvorenom štúdiu Fenix na Verferovej 1 v Košiciach. Toto štúdio sa špecializuje na ošetrenia tváre a tela, a to konkrétne radiofrekvencia, ultrazvuková kavitácia, vákuová masáž a LED svetelná terapia. Novotvorené štúdio má 2 miestnosti, tuto konkrétne sa vykonáva lymfodrenáž a v druhej miestnosti som ja absolvovala radiofrekvenčné ošetrenie tváre a podbradku, kde vlastne dochádza k preniknutiu radiofrekvenčných vln priamo pod pokožku a pri jednotlivých krokoch sa odstraňuje prebytočný tuk, rovnako ako sa spevňuje pokožka a elasticita pleti. Naozaj v týchto priestoroch si viete dokonale oddychnúť, takže vrelo odporúčam ho navštíviť.